námestia vždy zvíťazí, pretože tí druhí na tej druhej strane chcú, aby všetci boli takí ako oni a my chceme to, aby každý bol sám sebou. Because they promote hate and we promote the right to love. Pretože oni propagujú nenávisť, podporujú nenávisť a my propagujeme právo na lásku. And perhaps mostly because they are angry and look very bored and we are having a party. A tiež ďalším dôvodom je, že oni vyzerajú nahnevaní, unudení a na druhej strane my tu máme party. In the end, the people that promote tolerance and love and the people that know how to have a party will always win. V každom prípade ľudia, ktorí vedia, čo je to láska, čo je tolerancia a ktorí vedia sa zabávať na party, tak tí vždy zvíťazia. So, have the most fun you can today, because it's in a good cause. Takže užite si tento deň čo najlepšie, ako viete, pretože naozaj je to dobrý dôvod. Ahoj Bratislava! Ahoj Vseči! I try some words in Slovak. Tak to bol môj pokus o slovenčinu. Som rada, že som tu. I'm very glad to be here. Som šťastná, že sme tu v centre, na tomto meste. I'm so happy that we are here in the center of this beautiful town. Because that's where we belong, in the center of society. Pretože toto je miesto, kam patríme do stredu spoločnosti. And all of those who want us, lesbians, gays, bisexual, transgender people, to be at the margins, to be outside, we tell them we're here in the center of society where we belong. A všetci tí, ktorí tvrdia, že geji, lesby, transgender ľudia a bisexuáli patria na okraj spoločnosti, tak práve pre nich sme tu, aby sme im ukázali, že patríme do stredobodu spoločnosti. No. Som Ulrike Lunaček, som reprezentantka za Rakúško parlamentu Európy v Bruseli. So I'm Ulrike Lunaček and I'm representing the European Parliament here. Som co-prezidentka skupiny LGBT v parlamente. I'm the co-president or vice president of the LGBT group